I found the love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Večer, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a prijali moje pozvanie. Chcem sa poďakovať. Ďakujem za poďakovanie. V prvom rade tebe, pretože bez tvojho vydavateľstva by samozrejme nebola žiadna titulka, kde nebol časopis Guest. Takže ja som veľmi vďačný za to, že si mi dala takúto príležitosť a že dnes môžeme krstiť časopis Guest takouto naozaj výnimočnou titulkou. Mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Ene dobre, ve Páde, ve Výhore, Spiritu Santo. Nech sa to predáva, nech kúpia, nech priniesie sťažne všetkým našim krásnym Slovenkám, ženám na celom svete, samozrejme. Ďakujeme krásne. Teraz vedľa seba mladú dizajnérku alebo módnu návrhárku Zuzanu Jurge. Dobrý večer, Zuzana. Mohli by ste nám povedať, v čom je vaša tvorba špecifická? Špecifická je hlavne v tom, že samozrejme, že pracujem s kožušinami, s pravými kožušinami, ktoré kombinujem samozrejme s prírodnými materiálmi, ako sú hodváb, koža. A ďalšou časťou je potom čípka a kožušina. Čož nie je až tak typické, je to skôr také niečo iné, niečo nové a veľmi sa doplňajú luxusná čipka s luxusnou kožušinou. Keďže kožušina je veľmi sezónna vec, tak v období jar, zima a jeseň mám svoje produkty v butiku Zuzo a v týchto letných obdobiach tvorím vlastne svoju vlastnú tvorbu, ale samozrejme mám svoj ateliér. Take
Vy ste majiteľka butiku Jolly Fashion Story, je to tak? Áno, áno. A na čo sa špecializuje váš butik? Čo všetko tam ženy alebo potenciálni klienti môžu nájsť? Väčšinou sme zameraní na ženy vo veku od tých 23 až do 30-40 rokov. Sme zameraní na šaty spoločenské, na plesy, svadby, promócie, na šaty aj na bežné nosenie, večerné, na večerné prechádzky do mesta. V čom je tento váš salón výnimočný? Dalo by sa to nejakým spôsobom povedať, že v čom je výnimočnejší od ostatných? Výnimočný je podľa mňa v tom, že ten butik má proste srdce. A snažíme sa, aby žena z toho butiku odchádzala spokojná, šťastná a cítila sa jedinečná. Kde vás môžu klienti, alebo teda ženy, ktoré upútali tieto modely na dnešnom evente nájsť? Kde sa nachádza váš butik? Nachádzame sa na Košickej ulici 42 v Bratislave, pri Dulovom námestí. Čiže v podstate dá sa povedať, že splníte sny každej žene? Určite áno. Predviedla jedno famózne umenie. Mohla by si nám tak skratke povedať pre nás, laikov, ako špeciálne sa to umenie nazýva? A toto umenie sa v skratke, ako žonglovanie, ohňovašovanie, to volá eskamotérstvo. Je to také krajší názov pre cirkusanta. Prezrad nám, nepáli ťa ten oheň? Ale páli, len som zvyknutá, až po 14 rokoch si koža zvykne, ale plusgiere boli, budú a jazvy zostávajú. Keby si ťa náhodou ľudia alebo nejakí potenciálni klienti chceli zavolať na nejakú oslavu, kde by ťa mohli nájsť? Väčšinou len cez Facebook. Čiže v podstate na Facebooku si nájsť Kristínu Slovákovú a tam ťa môžu kontaktovať. Presne tak. Ďakujem, Kika, za rozhovor a prajem ti ešte plno eventov, na ktorých môžeš profesionálne a takto krásne vystupovať. Ďakujem pekne. Na dnešnom podujatí vaše vinárstvo nám všetkým hosťom dalo takú príležitosť ochutnať všetky vaše kvalitné vínka. Mohli by ste nám o tých vínkach niečo povedať, aké špeciálne sú tu? Máme tu dve biele suché vína, jedno polosuché, jedno polosladké biele víno a dve červené suché vína. Všetky tieto vína pochádzajú vlastne z Hrozna, ktoré je dopestované v Malokarpatskej vinohradnickej oblasti z našich vlastných viníc, ktoré sa rozprestierajú v obci Dolany, Dolné Orešany a Dlhá. Keby si niekto chcel zakúpiť či ochutnať nejaké kvalitné a dobré vínko, stačí navštíviť vinárstvo Dolany, je to tak? Samozrejme, stačí navštíviť vinárstvo Dolany plus nejakých 150 vinotek, ktorých tiež obchodujeme. Pani Silvia, my sa teraz nachádzame na takom nezvyčajnom mieste, lebo hneď za nami sú bábiky, aj keď nie sme v hračkárstve. Prečo je to tak? Bábiky sú mojou srdcovkou, už len kvôli tomu, že mám dvoch synov, nemala som dievčatko a keďže mám syndrom neposlušných rúk, ktoré nedokážu nič nerobiť, raz som zostala na marotke, sadla som si k stroju a začala som šiť práve bábiky. Ale podľa všetkého nie sú to bábiky na hranie, je to tak? Áno, sú to vyslovene bytové interiérové doplnky, ktoré vám vlastne skrášľuje váš interiér. Z akých materiálov vyrábate tieto bábiky? Sú čiste z prírodných produktov, ako je bavlna, 100% bavlna, lan, alebo potom, a sú vlastne s dutým vláknom plnené. Pri tvorbe týchto bábik čerpáte inšpiráciu aj z reálnych ľudí?
jedine z reálnych ľudí. Naozaj všetky bábiky sú vyrábané na objednávku a sám zákazník si určuje, že čo teda bude mať tá bábika oblečené. A ja idem vlastne po meste, alebo si sadnem na ulici, na lavičku a pozerám sa, ako sú krásne oblečené dievčatka malé alebo dospelé ženy a podľa toho potom obliekam bábiky. Keby niekto chcel vašu bábiku, kde vás môže nájsť? Samozrejme, keďže internet inkriminuje v dnešnej dobe, tak na Facebooku mám stránku šité bytové dekorácie a takisto aj na Instagrame som. Takže ja vám prajem ešte veľa inšpirácií a veľa zákazníkov. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne aj ja. Pekný večer. Anka, ty máš aktuálne na trhu nové CDčko s názvom? Som pravdivá. Čo ťa inšpirovalo k tvorbe tohto CDčka? Ja, k tej tvorbe ma inšpirovalo viacej veci. V podstate celý ten album je o takom mojom prerode, takej transformácii, takom nájdení seba samej, lebo som sa dlhší čas hľadala. A vďaka tomu, že som začala tie svoje vlastné piesne písať, aj hudbu, aj texty, tak som sa stále viac a viac poznávala. Takže to hlavne o tom, že mne samotnej to pomohlo a mám krásne odozvy, že to pomáha ďalším ľuďom, že ich to inšpiruje k tomu, aby boli spravdivé napríklad dámy, alebo sa viacej zahlbili do seba, našli odpovede ľudia na to, čo hľadajú, čo potrebujú. Pretože celý ten album je vystavaný tak, že vlastne sprevádza takou cestou človeka z toho vonkajšieho sveta pomaly až do toho vnútorného a celý album je ukončený meditáciou, uzdravenie, riadenou meditáciou.